Zdraví vás doktor Max. Vedeli ste, že do mojej lekárne sa zmestí až 700 tisíc ľudí? Ide to vďaka vernostnej karte, ktorej výhody využíva už 700 tisíc jej majiteľov. Iba v lekárni doktor Max dostanete za recept až 1 euro späť a zbierate body. Požiadajte o ňu aj vy. Vernosť sa u nás vypláca. Lekáreň doktor Max vás zdraví.